V dnešnej relácii hovoríme o tom, čo sa stane, ak generáciu za generáciou prestaneme používať intelekt, alebo ho úplne nerozvinieme, čo vedie k inému súboru problémov, kde máme vedomosti. Ale tieto vedomosti sa ešte nepremenili na múdrosť. A tento prechodný stav, keď máte informácie, ale ešte nemáte transformáciu, môže byť dosť škodlivý až katastrofálny, pretože ide o polovičaté vedomosti. A majte obavy, buďte znepokojení vedomosťami, ktoré neboli úplne strávené. Je to vtedy, keď to viete, ale nežijete to, čo znamená, že to v skutočnosti ani neviete. Vo filozofii neexistuje rozdiel medzi teóriou a praxou. Keď to praktizujete, vtedy naozaj poznáte danú tému. Keď to žijete, vtedy sa tým stávate, vtedy tým ste. Takže ten prechodný stav je, keď máte predstavu o slovách, ale ešte sa to nepretavilo do úžitku vo vašom živote. A prejdeme si niekoľko z týchto snách. Pretože ak začneme sledovať určité veci, snažíme sa začať používať intelekt, ale intelekt ešte nie je úplne formovaný, rozvinutý. Niekedy sa stane, že práve to, čo hľadáme, to, po čom v živote túžime, nakoniec dosiahneme jeho opak. Ideme smerom, ktorým by sme sa chceli uberať, ale v skutočnosti nás to od toho samotného vzdialuje. Ako je to možné? A v tejto kapitole z knihy Pád ľudského intelektu od Swamiho Parthu Sarathiho Swamiji uvádza rôzne páry protikladov na príkladoch konceptov. Čo je láska, čo je prípútanosť a čo vlastne hľadáme vo vzťahoch. A keď si myslíme, že hľadáme lásku, v skutočnosti hľadáme pripútanosť. Keď si myslíme, že hľadáme múdrosť, v skutočnosti hľadáme poznanie. A dvojica protikladov, o ktorej budeme dnes hovoriť, je, že tak často sa v snahe o slobodu ešte viac zväzujeme. Obmedzujeme sa. Obmedzujeme sa pri hľadaní slobody, pri snahe robiť to, čo by sme chceli robiť. Takže dnešná téma je o slobode. A jej opačnej strane, ktorou je obmedzenie, reštrikcia, ale opačnou stranou je aj frustrácia, keď sa nezdáme byť o nič slobodnejší ako na začiatku. Teraz, keď sa pozrieme na demokracie po celom svete, keď sa pozrieme na to, čo sa civilizácia snaží umožniť, keď sa pozrieme na seba a na rôzne spoločenské štruktúry, ktoré nasledujeme, vo všetkom je prítomné hľadanie slobody. A je to prítomné v každom človeku. Možno preto, že naše skutočné ja, duch, je vždy slobodné, neobmedzené, neuväznené, všade prítomné, všemohúce. Takže možno existuje táto odrazená sloboda, ktorú prirodzene hľadáme. Ako by ste definovali slobodu? Čo je to sloboda? Je to robiť čokoľvek, čo chcete. Je to ísť kamkoľvek, kam by ste chceli ísť. Je sloboda užívať si čokoľvek, čo nám napadne. Je to sloboda? A práve toto je zaujímavé. Ak vnímame slobodu len ako naháňanie sa za okamžitými pôžitkami, hovorenie čohokoľvek, čo nám príde na myseľ, čokoľvek chceme urobiť impulzívne, to aj urobíme. Musíme to zhodnotiť, pretože možno toto nie je sloboda. Pretože s každou voľbou, s každým zámerom, s každou myšlienkou, s každým činom prichádza následok. Existuje príčina a existuje následok. A ak sa vydáme určitým smerom myslenia alebo konania, bude to mať ďalšie dôsledky. Budú tu následky, s ktorými sa budeme musieť vyrovnať a tie následky nie sú to, čo chceme.
Takže keď hovoríme o slobode, vždy existuje nejaký kontext. Chcel by som lietať a vyjdeš na terasu svojej budovy, zamávaš rukami, ale neletíš. Existuje gravitácia, existuje kontext. A keď existuje kontext, musíme rešpektovať kontext, v ktorom sa nachádzame. Chceli by sme jazdiť určitým spôsobom, možno byť v akomkoľvek pruhu, v ktorom by sme chceli byť, ale žijeme v spoločnosti. A často v snahe spolunažívať, v snahe žiť spolu v harmonii, existujú určité pravidlá, ale tie určité pravidlá sú tu pre slobodu. Eliot Kipchoge to krásne vystihol. Pretože hovorí, že nejde len o to, že myseľ je nedisciplinovaná. Že myseľ si hovorí, čo chce, robí, čo chce. Užíva si čokoľvek, čo sa jej postaví do cesty. On hovorí, že skutočná sloboda existuje len vtedy, keď je disciplína. Len disciplinovaní ľudia sú v živote slobodní. Ak si nedisciplinovaný, si otrokom svojich nálad a vášní. Pozrime sa teraz na našu dnešnú spoločnosť a vidíme frázy a myšlienky ako nasleduj svoje srdce, buď svojim autentickým ja. Ale bez kontextu si ľudia myslia, že to znamená byť verný nálade, v ktorej sa práve nachádzajú. Byť verný emócii, ktorú práve v tomto okamihu prežívaš. A na základe takejto chvíľkovej nálady si obracajú život na ruby. Pocit, ktorý je len prechodný, ktorý nie je skutočný. Ale byť verný tomuto okamihu neznamená byť verný emócii alebo zmyslovému impulzu, ani hodnotám či cieľom intelektu. A práve tuto musíme preskúmať. Čo znamená byť slobodný? Si slobodný od tlaku svojich sympatí a antipatí. Si slobodný od tlaku svojich túžob? V skutočnosti tento pojem slobody nie je o vonkajšku. Nie je to o pravidlách a predpisoch krajiny. Nie je to o tom, na ktorej strane cesty by si mal jazdiť, aké pravidlá by si mal dodržiavať, aké disciplíny existujú. Je to o tebe a tvojich túžbách. To je sloboda. Takže keď hovoríme o slobode, je to schopnosť ovládať svoje túžby, schopnosť kontrolovať svoje myšlienky, svoje reakcie na čokoľvek, čo ti svet prinesie. To je sloboda. Pred touto reláciou sme sa práve rozprávali. V Európe je veľmi teplo. Teploty stúpajú. Ako sa s tým vyrovnávaš? Možno je vonku horúco, ale si vnútri pokojný. Máš vnútornú klimatizáciu? Dokážeš si zachovať pokoj, svoju vyrovnanosť vo všetkom a cez všetko? Výkyvy tela, výkyvy počasia, výkyvy trhov. Dokážeš si udržať svoju vyrovnanosť? Toto predstavuje skutočnú slobodu. A tu rozprávame o tej úplne najvyššej, najautentickejšej a najhlbšej slobode, ktorou je byť plne sebestačný a zostať nezávislý. Práve v tomto konkrétnom okamihu. Byť nezávislý alebo sebestačný neznamená, že si neužívaš vonkajšie pohodlie, vonkajšie potešenia, ľudí, spoločnosť, partnerstva, krajiny, ktoré majú možno lepšie počasie, kam by si rád cestoval. Neznamená to vyhýbať sa tomu všetkému. Znamená to, že na tom nezávisíš, pokiaľ ide o tvoje šťastie, tvoju náladu, tvoje naplnenie. A ak dokážeš nájsť to šťastie kdekoľvek v sebe, ak urobíš zo seba ten generátor svojho šťastia a naplnenia, si slobodný. Swamiji uvádza príklad, že ak dáš psovi kosť, pes zažije šťastie. Ak mu kosť vezmeš, ak mu ju odoprieš, pes je nešťastný. Ale človek má schopnosť byť šťastný s predmetom aj bez neho. A práve na to sa pozeráme.
A zamyslite sa nad tým, ako si sami pre seba opisujeme šťastie, úspech, dosiahnutie cieľov. A aj pre nastupujúcu generáciu. Závisí to od niečoho. Závisí to od nejakej udalosti. Závisí to od nejakého milníka, úspechu. Ale šťastie, ak poznáme tú techniku, môže byť na tom nezávislé. V reči Marka Antonia hovorí k davu, pretože politici zo Senátu práve zavraždili najlepšieho priateľa Marka Antónia, Júlia Cézara. A oni ho zavraždili. A Mark Antonius získal dáv, ktorý pôvodne podporoval politikov vďaka brilantnému prejavu Bruta, kde Brutus tvrdí, že nie preto, že by som miloval Cézara menej, ale preto, že som miloval Rím viac. A Brutus dostal celý dáv na svoju stranu, aby podporil vražedných politikov, sprisahancov. A Mark Antonius dostane prekvapivo povolenie povedať niekoľko pozitívnych slov o Júliovi Cézarovi pri jeho smrti. A pomaly postupne mení názor davu a prinúti ich vidieť situáciu takú, aká naozaj je. Sprisahanci zavraždili rímskeho hrdinu, človeka z ľudu. A dav je natoľko rozhorčený, že chce utekať. Chce utekať a chce ísť všetko podpáliť. Chcú ísť a hľadať politikov, chcú sa pomstiť, sú plní pomsty a chystajú sa ho opustiť. Stále je uprostred svojho prejavu a hovorí: počkajte, moji priatelia, idete urobiť niečo, o čom ani neviete, čo to je. Prirovnanie? Ak nemáme plne rozvinutý intelekt, ak máme polovičatý intelekt, toto je to, čo robíme. Ideme von hľadať slobodu. Ale nevieme, čo robíme, pretože práve toto úsilie nás robí viac obmedzenými, viac limitovanými. A dnešnou myšlienkou je začať skúmať naše voľby a zistiť, či nás približujú k skutočnej slobode, k životu, ktorý naozaj chceme, alebo nám život komplikuje? Robí ho to viac obmedzujúcim? Robert Browning vo svojom diele Pútavo hovorí a rozpráva o jednom mimoriadne talentovanom človeku, umelcovi. Hovorí: zdáme sa byť takí slobodní, no sme tak pevne spútaní. Ako ľudské bytosti sa zdáme byť takí slobodní. Ale sme zviazaní a ani si to neuvedomujeme. Puta, reťaze sú naše vlastné túžby a neschopnosť naplniť tieto túžby je to, čo spôsobuje frustráciu. Ale kto tie túžby vôbec vytvoril? My sami. Ale ak nedosiahneme to, čo od týchto túžob očakávame, teda naplnenie, slobodu, po ktorej túžime, sme sklamaní, frustrovaní. Pozrime sa teda na niektoré z rozhodnutí, ktoré robíme a preskúmajme ich. Vedú nás k slobode alebo naopak? V sanskrite existuje krásne slovo, ktoré sa nazýva samsar, samsara, samsark. A samsara znamená pozemské zapletenie. Takže to zvyšuje vašu závislosť, zvyšuje vašu pripútanosť, zvyšuje vaše závislosti, posadnutosť, lipnutie na ten predmet, osobu, bytosť alebo udalosť. Keď sa teraz pozeráme na naše rozhodnutia, majte toto na pamäti. Zapletám sa do tohto sveta čoraz viac, som čoraz viac chytený, alebo sa stávam čoraz viac sebestačným, nezávislým? Žijem život, aký chcem žiť? Mám stav mysle, ktorý si chcem užívať, bez ohľadu na to, čo sa deje vonku.
Prejdime si teda niekoľko príkladov, aby sme to ilustrovali. Možno sa stane nejaká nepríjemná skúsenosť. Možno ide o trestný čin vo vašej krajine. Ja som tu v Južnej Afrike, takže mi to napadlo. Ale môže to byť aj počasie v konkrétnej krajine. Teploty, ktoré sú čoraz vyššie a vyššie. Môže to byť množstvo rôznych faktorov. A potom ľudia hovoria, už sa tu necítim dobre. Odídem. Niektorí z vás sa možno už niekoľkokrát presťahovali, emigrovali ste, odišli ste do inej krajiny, usadili ste sa tam. A zažili ste niekto z vás ľútosť. Alebo poznáte priateľov, ktorí sa presťahovali do inej krajiny, ale zažili ľútosť? Áno. V Južnej Afrike poznáme mnoho prípadov, keď ľudia odchádzajú možno kvôli kriminalite, kvôli ekonomike a idú do inej krajiny. A tieto veci sú tam vyriešené. Takže kriminalita je v tej konkrétnej krajine relatívne nízka. A potom je ekonomika stabilná. Ale potom zistia, že im chýba komunita, cítia sa osamelo. Nemajú podporu rodiny. Náklady na život sú vyššie. Počasie nie je také privetivé, sú tam výraznejšie ročné obdobia a potom si zrazu začnete uvedomovať, že vám chýba vaša predchádzajúca krajina. Chýba mi Južná Afrika. A potom idú do inej krajiny alebo sa vrátia späť. A veľa ľudí sa vráti po roku, po 6 mesiacoch. Čím viac cestujete, tým viac si uvedomujete. Vlastne každá krajina má svoje pre a proti. Určite majú niektoré pozitívne stránky. Majú aj niektoré negatívne stránky. A keď sa pozriete na všetky faktory spolu, vtedy si vyberáte. Vtedy ste slobodní, keď ste zohľadnili cenu svojej túžby. Ale ak idete len za túžbou a ignorujete všetky skryté náklady, ktoré sú s tým spojené, vtedy si pripravujete pôdu pre frustráciu a sklamanie. Samsárske zapletenie. Takže preskočíte jeden aspekt, napríklad kriminalitu, ale zaseknete sa v iných oblastiach. Teraz. Životný štýl, ktorý ste viedli, pohodlný život, iný štandard a bez pochýb ste museli byť opatrní kvôli kriminalite. Teraz už ten životný štýl nežijete. A ak máte rozvinutý intelekt, premýšľate, čo je pre mňa lepšie, čo je minimum, čo je maximum, čo vlastne chcem. A pokiaľ v tom nie je jasno, bude v tom zmätok, pretože sme to dostatočne nepremysleli. Takže stále preskakujeme, pohybujeme sa a vidíme to vo veľkých mestách. Ľudia prechádzajú z práce do práce. Je tam taká vysoká fluktuácia, takýto obrad. Ľudia odchádzajú, sú na pohodlnom mieste, ale niekto im ponúkne o 10 000, 20 000 rupí viac a oni sa presunú, zmenia prácu. Ale aké sú skryté náklady? Skryté náklady sú, že poznáte túto skupinu ľudí, ale ďalšiu skupinu už nepoznáte. Poznáte čas dochádzania. Z bodu do bodu, z tohto miesta je to 20 minút, z iného miesta je to hodina. Takže 40 minút, 40 minút. To je hodina a 20 minút. Takže ste stratili hodinu a 20 minút. Teraz, keď sa na to pozriete, tých 20 000 oproti vášmu času, zamysleli ste sa nad tým? Ale porovnávame bod po bode. Aký plat? Plat vyšší tu, plat nižší tam, poďme za najvyšším platom. Nie. Aké sú skryté náklady? Urobili sme kompletnú analýzu. A ak sme neurobili kompletnú analýzu, tu predávame svoj čas. Robíme rozhodnutia, ktoré nie sú úplne premyslené, nie sú úplne dotiahnuté. Skončíme na tom horšie, než na úplnom začiatku. Vidíme to pri pôžitkoch, zmyslových pôžitkoch. Môže to byť chuť. Môže to byť nápoj. A
A keďže k tomu máme prístup, myslíme si, že sloboda je len v užívaní si všetkého. Môžu to byť sladkosti, vyprážané, chrumkavé veci. Také chutné. To chrumkanie, páči sa ti ten zvuk, páči sa ti tá textúra a užívaš si to. A vieš, už len keď na to pomyslíš, začneš slintať. A ak povieš, nech konám s úplnou slobodou. Carpe diem znamená Cézarov deň. A čo to znamená? Mám chuť na burger, mám chuť na hranolky, mám chuť na zmrzlinu. A povieš si, nechám sa viesť svojou slobodou, impulzmi, pôžitkami. Zaujímavé je, že ak v takomto životnom štýle pokračuješ, prídeš do bodu, keď kvôli tejto rozmaľovanosti si to už nebudeš môcť dopriať. Či už zo zdravotných dôvodov, alebo dokonca kvôli prežitiu, už to nemôžeš jesť. Staneš sa diabetikom. Tvoje obmedzenie je tu. Takže to, čo začalo ako sloboda, sa zmení na frustráciu. A práve tu je potrebná disciplína. Disciplína nie je nedostatok slobody. Je to voľba toho, aký život chceš viesť. Ale naopak, neuvažuješ nad dôsledkami jedenia všetkého toho nezdravého jedla. Takže keď prídu následky a uvedomíš si, že toto nie je život, aký chceš, v skutočnosti si tiež vybral. Ktorá voľba je lepšia? A tou lepšou voľbou je sloboda. Pretože si premietol obe možnosti a analyzoval si ich. A pozrieš sa na obe možnosti do budúcnosti a povieš si, vlastne, toto je cesta, ktorú by som uprednostnil a to je čo? Žiť zdravo, byť schopný robiť všetko, čo potrebujem, cítiť sa mladistvo, energicky, pohotovo, byť dosť silný na to, aby som zdvihol svoje kufre, aby som zvládal každodenné veci v domácnosti. Toto je to, čo uprednostňujem. Toto je moja sloboda. Nie možnosť jesť čokoľvek chcem a potom byť pripútaný na lôžko. Je to voľba. Takže to môžeme vidieť aj pri pôžitkoch. Ďalšia vec pri pôžitkoch je, že ak si ich doprajeme príliš veľa a vieme to zo zákona klesajúcej hodnoty a neutralizácie, ak máš nejakú vec alebo predmet príliš často, staneš sa na ňom závislý. A keď sa na tom staneš závislý, potrebuješ to, aby si nebol nešťastný. Ale keďže si toho mal už toľko, už ti to neprináša žiadne potešenie. Ideme robiť, ani nevieme čo. Takže máme všetku tú závislosť bez potešenia. Čo to vlastne robíme? Samsára. Zamotanosti. Zamotanosti, bez akejkoľvek radosti. Dáva to zmysel, ak ste pripravení zaplatiť cenu a dostanete niečo užitočné, z čoho sa môžete tešiť. Ale dáva zmysel platiť len náklady, cenu, údržbu, bez toho, aby ste si ten predmet užívali? To isté sa deje vo vzťahoch. Pokiaľ ide o vzťahy, tak tu v našej komunite a skupine vidím naozaj veľké množstvo rôznych párov. Vo vzťahu to vieme. Žiadny vzťah nie je bez úsilia. Samotné slovo vzťah obsahuje sloveso vzťahovať sa, čo znamená, že musíme vynaložiť to úsilie, pochopiť, brať ohľad na druhého človeka, aby vzťah fungoval. Ale ak si myslíme, že byť s niekým slobodný znamená toho človeka využívať, bez toho, aby sme sa k ním vzťahovali, aby sme využívali všetky výhody služieb, ktoré nám môžu poskytnúť, ale bez vzťahovania sa, bez zohľadnenia ich potrieb. Toto je utópia, toto nie je vzťah a žiadny vzťah nemôže prežiť na takejto sebeckosti. Takže si myslíme, že sme slobodní, keď máme takýto vzťah. Hľadáme teda vzťahy, v ktorých nám ľudia môžu slúžiť. Neuvedomujeme si, že práve tá myšlienka, že chceme od niekoho brať a žmýkať ho, spôsobuje, že ten človek je frustrovaný, nechce nám to oplatiť alebo nám niečo dať. Nakoniec sme frustrovaní aj my.
Ale ak ste vo vzťahu nastavení služobne, zistíte, že vás ten druhý človek podporuje. Keď sa na vzťah pozeráte, nie preto, aby ste zvýšili svoju závislosť, ale aby vás skutočne posilnil. Urobil vás silnejším, nezávislým, sebestačným, aby ste z neho rástli, ale zároveň pomohli rásť aj tomu druhému. Aký je to vzťah? Nie je to vzťah závislosti. Je to vzťah slobody. Spolu je to lepšie. Oddelené žiadny problém. Aká je dnes kvalita vzťahov? Spolu sa hádajú, každý po sebe hádže rakety, malé štiplavé poznámky, niekedy dokonca hodia na toho druhého atómovku. A zámerom je zanechať stopu, urobiť jazvu. Chceme v tom druhom vytvoriť kráter. To je našim cieľom. A tak keď ste s tým človekom, hádate sa, škriepíte, argumentujete, a tak sme si na to tak zvykli, že si myslíme, že je normálne byť strohý, krátky, náladový. A to práve s ľuďmi, o ktorých si myslíme, že sú nám najbližší. A keď sme od seba, nie je to tak, že by sme to oslavovali. Keď sme od seba, v skutočnosti nám ten druhý chýba. Premýšľam, čo asi robia, čo jedli, kam idú, prečo mi nezavolali, neuvedomujúci, že sme sami postavili všetky prekážky tomu, aby nám zavolali. Pretože aký má zmysel niekomu zavolať a potom byť pokarhaný, byť napomenutý? My sami si kladieme všetky prekážky. Ako môžeme byť oporou? Takže vo vzťahoch je to isté. Ale opäť, plne rozvinutý intelekt musí zvážiť, aké vzťahy nadviazať, pretože vzťah znamená úsilie. Znamená to čas, znamená to zdroje energie, nasadenia, ale aj finančné prostriedky. Takže skôr, než vstúpime do vzťahu, projekcia intelektu musí zvážiť, či je táto osoba niekto, kto podporuje ciele, ktoré v živote hľadám. A som pripravený vynaložiť úsilie na podporu ich cieľov? Ak sme impulzívni, ak nadväzujeme vzťahy bez rozmyslu, zistíme, že náš čas sa jednoducho vyparuje. Na konci dňa zistíme, že sa snažíme vyhovieť toľkým ľuďom, že nám nezostáva čas na seba. Ako to začalo? Voľne sme rozdávali prístup. Nechcem tým povedať, aby ste neboli priateľskí. Nechcem tým povedať, aby ste sa nezapájali do kontaktu s ľuďmi. Hovorím, že ak si vyberáte vzťah, ak sa rozhodujete niekoho prijať do svojho okruhu, máte na to kapacitu? Prináša vám tento vzťah hodnotu na vašej ceste? Vzťahy, samsára alebo sloboda. A môžeme o tom hovoriť do hĺbky. V každom aspekte, pretože to naozaj zasahuje do všetkých rozhodnutí. A jedným z takýchto aspektov je spôsob, akým pristupujeme k zariadeniam, technológiám. A keď sa pozrieme na technológie, a teraz to vidíme pri umelej inteligencii, technológia je nástroj. Môže byť použitá pre naše pohodlie. Ale musíme si premietnúť všetky účinky, všetky dôsledky používania tej technológie. Napríklad, keď bola objavená atómová energia a sila atómovej energie nepochybne mohla byť použitá na výrobu energie. Môže byť však použitá aj ako zbraň. Teraz, keď sa rozhodujeme, možno sme nemali možnosť urobiť toto rozhodnutie na individuálnej úrovni, ale keď sa vedci rozhodovali, dokázali predvídať. Toto je využitie tej technológie. Toto je zneužitie tej technológie. Mali by sme v tom pokračovať? Teraz je to s nami rovnaké. Videli sme nástup sociálnych sietí, Facebooku, Instagramu, TikToku a videli sme ich príchod.
A na začiatku sme videli ich užitočnosť. Wow, môžem sa spojiť s priateľmi, ktorých som roky nevidel. Môžem sa spojiť so spolužiakmi. Môžem sa spojiť s ľuďmi z celého sveta, s ktorými som stratil kontakt. A videli sme to ako nástroj. Videli sme to ako možnosť priblížiť naše komunity. Ale dokázali sme predvídať všetky ostatné dôsledky. Dokázali sme skutočne predvídať stratu prítomnosti s ľuďmi, ktorí sú priamo pred nami. Vedeli by sme to predvídať? Že ľudia možno budú radšej takto komunikovať a sledovať, čo sa deje v živote iných, namiesto toho, aby s nimi skutočne viedli rozhovor. Vedeli by sme to predvídať? Vedeli by sme predvídať, že vo voľnom čase, keď kráčame, rozprávame sa, ideme na toaletu, v kuchyni alebo v práci, budeme pozerať na sociálne siete. Toto nie je problém mladých. Toto je problém pre všetkých. A keď cestujem a stretávame ľudí, pýtajú sa nás, a to sú profesionáli. Ľudia z rôznych oblastí života, lekári, finanční experti, konzultanti sa pýtajú, ako sa mám prestať neustále posúvať po obrazovke. A nie je to vedomé. Sú to práve tie medzery medzi činnosťami a neuvedomujú si to, pretože majú pocit, že tým neobetujú svoju prácu ani rodinu. Ale keď sa pozrú na svoj čas strávený pri obrazovke, sú to 4 hodiny denne. 4 hodiny denne sú všetky tie ukradnuté chvíle. Kedy by ste ten čas mohli využiť na oddych, na ocenenie prírody okolo seba, alebo možno na nadviazanie očného kontaktu s niekým? Jedna krásna vec na Južnej Afrike je, že ľudia sú radi, keď sa môžu rozprávať. Či už je to čerpací pracovník alebo imigračný úradník, sú v pohode, keď sa môžu porozprávať. Taxikár? Nie ste dotieraví a oni vám kladú otázky. Viete, niekedy sú tie otázky naozaj dosť osobné a tento raz som sa pristihol pri tom, vzali sme si taxík z letiska domov a nejako sa rozhovor rozvinul a my sme boli trochu neochotní, viete, po dlhej ceste, takže sme neboli nadšení z toho, že by sme začali rozhovor. Skôr sme si usporadúvali myšlienky, plánovali deň a podobne. Takže trochu ticha v taxíku by bolo skvelé. Taxikár sa do toho začal zapájať. Taxikár sa pýta, tak prečo ste išli do Indie? A ja začínam hovoriť o filozofii. A on hovorí, dobre, povedzte mi viac o tej filozofii. A nakoniec z toho bola malá prednáška. Ale to bolo preto, že telefóny boli vo vrecku. Takže dokážeme vidieť dôsledky, účinky, vieme si to predstaviť a bohužiaľ až teraz, po toľkých rokoch, alebo možno len za posledné 2 či 3 roky, máme k dispozícii údaje, ktoré nám ukazujú, aký to má vplyv na človeka, ako to vytvára závislosť, porovnávanie, depresiu, nešťastie. Nedávno som videl, že aj Spojené kráľovstvo zakázalo sociálne siete pre mladších ako 16 rokov. Zistili sme, že Austrália to urobila už pred nejakým časom. India o tom tiež uvažuje, takže ďalšie krajiny nasledujú tento príklad, pretože údaje sú k dispozícii. Teraz, keď máme novú technológiu ako AI, tá nikam nezmizne. A bohužiaľ, nie je uvoľňovaná tak štrukturovane, alebo tak regulovane, ako by sme si v spoločnosti želali. Takže musíme neustále dobiehať tento náskok. A skutočné údaje a vplyv na ľudí spoznáme možno až o 10 rokov. Ale ako jednotlivci môžeme analyzovať a môžeme predpovedať, čo sa stane, ak začnem všetky svoje otázky a premýšľanie outsourcovať na cloud. ChatGPT, Gemini, čo sa začne diať s mojou schopnosťou rozhodovať sa, čo sa začne diať s mojou schopnosťou myslieť, reagovať na situáciu, odhadnúť priebeh
konverzácie. A zistujem, že niekedy uprostred rozhovoru ľudia overujú fakty. Počkaj, nechaj ma to rýchlo skontrolovať. Takže teraz je ChatGPT ďalšou osobou v konverzácii. A potom hovoríme, že si overujeme názory. Nemyslím si, že keď sa človek rozpráva s iným človekom, berie ho ako autoritu na danú tému. Podriaďujem sa ti. Je to výmena názorov. Je to výmena stanovisk. A áno, chápeme, že je to názor. Prečo teda potrebujete nejaký tretí faktor na vedenie rozhovoru? Ide o zapojenie sa. Ide o počúvanie, porozumenie. Teraz, keď privedieme tretiu stranu, aby za nás urobila analýzu, strácame tú schopnosť myslieť a vyberať si. Strácame tú schopnosť, ktorá z nás robí ľudí. Napríklad taká technológia. Teraz máme k dispozícii všetky tieto úžasné, inteligentné hodinky, ktoré vám neustále hovoria informácie. Napríklad to začalo počítaním počtu krokov, ktoré ste prešli za deň a tiež vám to povie, aký máte tep. A teraz je to už trochu viac inštruktívne. Takže vám povie, dobre, postav sa, dlho si sedel, pohni sa a potom ti povie, aká bola kvalita tvojho spánku. A jedna z posledných vecí, o ktorých som sa dozvedel, je, že to má aj schopnosť povedať ti, aká je tvoja telesná batéria. To znamená, že ak si mal náročný deň, majú rôzne životné funkcie. Hodinky to prečítajú a povedia, máš len 10% batérie. Neviem, čo to znamená. Akože, aké je tvoje dobytie? Ak má tvoj telefón málo energie, ideš ho nabiť. No a čo urobíš pre svoje telo? Choď spať. Lenže otázka je, hodinky ti hovoria, ako sa máš cítiť. Robia ťa hodinky viac uvedomelým, aby si všimol, ako sa cítiš, aby si vedel, čo máš urobiť? Takže to môže byť použité ako nástroj, áno, ale musíme si dávať pozor na závislosť. Pretože ak stratíme schopnosť počúvať vlastné telo, je to problém. Pretože telo začne rozhodovať. Tvoju náladu. Pozrieš sa na hodinky. 15%. Nemal by som byť taký nadšený v rozhovore. Cítim sa trochu skleslo. Teraz sa cítim trochu unavený. Prečo? Pretože si videl svoju telesnú batériu. Teraz hovorím, že to môže byť použité ako spôsob regulácie. Áno, ale je to len nástroj. Dávaj si pozor, aby si sa na tom nestal príliš závislým. Naozaj sa dokážem úplne vcítiť do toho, že my všetci postupne strácame túto našu dôležitú schopnosť nájsť dokonalosť v tom okamihu. Pozeráme sa na osvetlenie, pozeráme sa na kompozíciu, hľadáme všetky tie veci, ktoré robia záber krásnym. A teraz to všetko preháňame cez umelú inteligenciu, aby sme získali všetky tie veci, ktoré boli označené za dokonalý záber, krásny záber, správne osvetlenie. A keď všetky tie faktory spojíš, niekedy je to horšie. Niekedy to nie je také dobré, pretože existuje experiment, kde si predstavíš, že chceš získať portrét najkrajšej osoby a nájdeš ten najkrajší nos, aký kedy existoval a vezmeš ten nos a potom si povieš, táto osoba má krásne oči, vezmeš oči inej osoby. Takže, táto osoba má krásnu pokožku, vezmeš jej pokožku a povieš, táto osoba má úžasné pery. A pridáš pery a svoju bradu, pozri sa na tú líniu sánky a všetko toto spojíš, všetky tieto rôzne prvky spojíš do jednej osoby. Však, pretože sa snažíš vytvoriť ideálnu osobu. A je to karikatúra. Tak čo som vytvoril? Ďalšia skutočne fascinujúca vec, ktorú ste možno nevedeli, je, že naše dve strany tváre nie sú v žiadnom prípade dokonale symetrické. Ak by ste si skúsili odfotiť len jednu polovicu svojej tváre, následne ju digitálne otočili a spojili s tou istou stranou, výsledný obraz vôbec nebude vyzerať ako vy sami.
Je to skutočne neuveriteľné. V každom jednom detaile sa nachádza toľko dokonalosti v nedokonalosti. Ale myšlienka tejto technológie, zdravia alebo moci, ktorúkoľvek z týchto oblastí, ktoré sledujeme, je, že ich môžeme využiť. Ale v momente, keď sa na tom staneme závislými alebo nám to vezme niečo z našej nezávislosti, mal by zaznieť alarm. Nebezpečenstvo, pretože sa teraz presúvame od slobody k zapleteniu. Pamätám si, že v našom dome v Durbane bol dom nový a myšlienka bola, že všetko by malo byť automatizované. Takže zo svojho telefónu môžeš ovládať svetla, závesy, môžeš zapnúť rúru. Tak si predstavte, že máte všetku túto automatizáciu, takže to pôsobí veľmi pôsobivo. Je to naozaj pekný trik na party, keď k vám prídu ľudia. Ale okrem toho, o pár rokov neskôr je to taká otrava. Pretože všetko je elektrické, všade sú malé blikajúce svetielka. A ak jedno z nich trochu nefunguje alebo nečíta správne, už nemôžete ísť a stlačiť fyzický vypínač. A viete, po všetkých tých investíciách sme sa rozhodli, že v každom budúcom dome zostaneme pri klasickom zapnúť-vypnúť. Pretože to, čo vám má priniesť slobodu, sa stáva systémom neustálych aktualizácií, zdrojom problémov, závislostí. Teraz hovorím, keď pustíme personál do nášho domu, môže nám to uľahčiť život, alebo to vytvára závislosť. Vytvára to pre nás viac práce, keďže je v našom živote viac ľudí, o ktorých sa treba starať, dohliadať na nich, byť s nimi. Takže musíme premýšľať v každom aspekte. Nechcem tým povedať, aby ste nerastli. Chcem povedať, aby sme si boli vedomí žiadnych skrytých nákladov. A sme si toho vedomí a vieme to predvídať a sme s tým v poriadku? A ak ste s tým v poriadku, naozaj to môže byť niečo, čo pridáva hodnotu vášmu životu. Kúpili sme si byt v Bombaji a z Avani sme sa rozprávali, že tento byt bude mať prevádzkové náklady. A ako to vlastne je? Predtým sme nemali dom, nemali sme vlastné bývanie. Užívali sme si študentský život. Študentský život znamená, že nemáte veľa účtov a toto bol naozaj prvý krok do dospelosti s účtami na platenie a veľkou údržbou. Dobre. Myšlienka bola, že tento majetok môže to byť dom, do ktorého ste sa rozhodli investovať, alebo ďalší rekreačný dom, ktorý ste sa rozhodli pridať. Môže to byť akýkoľvek veľký majetok, ktorý ste sa rozhodli kúpiť. Je to naozaj majetok? Funguje to pre vás, alebo vám to skôr berie? Pridáva to výdavky? Pridáva to starosti do vášho života? Ak vám tie výdavky neprekážajú, ak ste si ich zarátali do rozpočtu, neobmedzuje vás to vo vašej slobode. A naša myšlienka bola, že od návrhu domu až po každý detail je to o tom, ako to urobiť čo najjednoduchšie na údržbu a čistenie. Aby to nebolo závislé len od nás, hoci kto tam môže ísť, ak tam nie sme. Nechať to dohliadnúť, skontrolovať, vyčistiť a podobne. Vyvetrať. Ako to môže byť užitočné pre ostatných? Naši priatelia, kolegovia, ktorí prechádzajú cez Bombaj, to môžu využiť. Stalo sa to aktívom namiesto niečoho, o čo by sme sa obávali, lebo sme si vopred vyčlenili rozpočet. Keď cestujeme, nie je to už nič, nad čím by sme museli premýšľať. Pretože všetky systémy a protokoly sú nastavené. Teraz to isté po finančnej stránke. Videl som, ako môj učiteľ trávi toľko času výberom kríkov, krovín a kvetov pre akadémiu. A pýtal som sa s vamího, prečo vyberáte práve tento živý plod? A on vybral taký živý plod, ktorý si vyžaduje menej údržby. Nie pre túto generáciu, ale pre tú ďalšiu.
To znamená, že si teraz môže dovoliť kúpiť určitý druh kvetu, kúpiť určitý druh kríka, teraz si to môžete dovoliť. Ale voda, ktorú to vyžaduje, pracovná sila, ktorú to vyžaduje. Swamiji myslí na ďalšiu generáciu a pozrite sa na týchto veľkých mysliteľov s rozvinutým intelektom. Pozerajú sa na slobodu nielen pre seba, ale aj pre budúce generácie. Ako môžeme minimalizovať samsaru, zapletenie pre ďalšiu generáciu? Áno, potrebujeme záhradu. Mali by sme mať krásnu záhradu, ale nechcem, aby bola záťažou pre ďalšiu generáciu. Čo je niečo zvládnutelné. Aká myšlienka? A možno jeden z najhorších spôsobov, ako sa snažíme o slobodu, ale nakoniec sa zapletieme, je finančne. Berieme si pôžičky, aby sme si mohli užívať to, čo by sme chceli užívať hneď teraz, ale nemôžeme si to dovoliť. A berieme si pôžičku bez toho, aby sme si uvedomili, že sme si tým vytvorili neustálu požiadavku, obmedzenie, reštrikciu, limit, pretože každý mesiac musíte tú pôžičku splácať. Na tú pôžičku, aspoň na úroky, musíte stále prispievať. Takže hoci si to teraz užívate, či už ide o to, čo potrebujete urobiť, vybudovať si podnikanie, mať väčší dom a užívate si to teraz. Tá požiadavka a povinnosť, ktorú musíte každý mesiac splniť, je tlak a ten tlak sa môže stupňovať. Pretože sme to nespočítali, nevideli sme skryté náklady toho všetkého. Aké sú tie skryté náklady? Skrytým nákladom je váš spánok. Ak nastane problém s vašim zdravím, predpokladali sme, že pri súčasnom stabilnom príjme nebude problém splácať pôžičku. Ale čo ak ochoriete? Čo ak príde COVID? Čo ak sa znížia platy? Prídete o prácu? Čo ak si budete chcieť dať sabatikal? Vyhorenie. Kde je na to priestor? A keď sa takéto udalosti stanú, ako sa to v tomto úžasnom životnom putovaní stáva, stále musíte tie splátky platiť. A v momente, keď ich nedokážete zaplatiť, všetci tí ostatní, vaši veritelia aj inštitúcie teraz prídu na rad. Ralph Waldo Emerson povedal: človek v dlhu je do istej miery otrok. Odmietnite si brať pôžičky. Teraz môžete povedať, že ide o vypočítané riziko. Dobre, ak viete s tým rizikom pracovať a zvládať ho, v poriadku. Ak ho viete absorbovať a ste s tým v pohode, v poriadku. Ale ak to nedokážete, ak sa pár faktorov pokazí, prídete o spánok, zvýši sa vám tlak, stupne stres, toto nie je rozumné. To je tá skrytá cena. Nepožičiavajte si, neberte si pôžičky. Pretože to, čo vyzerá ako sloboda, je v skutočnosti neustály bremeno, zapletenie. Takže vo všetkých aspektoch si poďme analyzovať, čo je sloboda a čo je zviazanosť. Je tu citát od Swamiho Parthasarathího. Hovorí, že s technológiou je zaujímavý výber slov. Hovorí: prilepený na svoje web stránky, internet alebo mobil, chytený v sieti, pavučine alebo bunke celý život a predsa ľudia tvrdia, že sú slobodní. Je zaujímavé, aké slová sme použili pre technológie, web, sieť, bunka. Tieto veci nás nemusia vlastniť. Sú tu pre naše vlastné pohodlie. Užívajte si ich, používajte ich, ale odmietnite byť na nich závislí. Dajme si vlastné hranice, vlastné usmernenia, ako používať alebo nadväzovať vzťahy. Rôzne aspekty života, aby sme si boli istí, že vždy zostaneme slobodní. Stručne povedané, skutočná sloboda nie je niečo, čo len tak získavame od iných ľudí, z nejakého miesta, moderných zariadení alebo z materiálneho bohatstva.
Je to o tom, ako sa k ním vzťahujeme. A všetko to začína prácou na sebe samom. A ak máme majstrovstvo nad svojimi myšlienkami, majstrovstvo nad svojimi túžbami, to je sloboda. Takže môžeme mať relatívne slobodný a liberálny život, ak dokážeme zvládnuť svoje túžby. Ale ak dokážeme túžbu prekročiť, máme absolútnu slobodu. A to prichádza s osvietením. Takže tí, ktorí dosiahli osvietenie, tomu nemôžu rozumieť. Prečo sa viažeme na veci a bytosti a vstupujeme do samsáry, keď môžeme byť slobodní? Žiadne reťaze, žiadne putá. Užívate si osvietenie bez túžby. Čo znamená žiadna túžba? Nepotrebujete nič pre svoje šťastie, naplnenie. Prečo? Pretože ste našli zdroj, prameň, blaženosti vo svojom vnútri. Ďakujem. Teraz sa budeme venovať vašim otázkam. Prvá otázka. Ako človek rozpozná frustráciu v sebe samom? Ako by sa mala riešiť? Frustráciu v sebe môžete rozpoznať vtedy, keď ste podráždení, keď zistíte, že vybuchujete, niekedy aj na udalosti alebo veci, ktoré s tým nesúvisia, ale kvôli tomu frustrovanému spôsobu života, túžbe, možno silnej túžbe, alebo možno mnohým túžbám, ktoré sú frustrované, sa to prejavuje v podobe podráždenosti, rozrušenosti, nepokoja, neprítomnosti v prítomnom okamihu. A musíme sa zamyslieť sami nad sebou. Prečo som taký stručný? Prečo som taký prchký? Ktoré z mojich túžob sú frustrované? A pomocou nášho intelektu musíme zistiť, ako tieto túžby uvoľniť. Je to ako s tým istým v tvojom tele. Keď vykonávaš určitú činnosť, svaly sa dostanú do krču, zauzlia sa. Preto je potrebné trochu sa zamyslieť a pozorovať svoje telo. Odkiaľ to pochádza? Odkiaľ pochádza táto bolesť, tento nepokoj? Odkiaľ to prichádza? A keď nájdeme ten úzol, uvoľníme ho. Takže to isté robíme aj tu, na mentálnej úrovni. Sledujeme späť, prečo som taký prchký a prečo som nepríjemný, prečo takto reagujem a vrátim sa späť a poviem si, dobre, ktoré túžby nie sú naplnené? Ktoré túžby mám? Bežím už na doraz? Prekračujem svoje možnosti? Dobre, potom sa to snažíme rozumom vyriešiť. Nie len zistiť, ako tú túžbu zvládnuť, ale aj znížiť frustráciu. Bude to v každom jednom prípade náročným konfliktom medzi prchavým, okamžitým potešením a vašim dlhodobým ziskom? Nemusí tam byť konflikt, ak človek pochopí, že veľké veci si vyžadujú úsilie, príčinu a následok. Takže ak pochopíme, a toto platí na všetko v živote, niečo hodnotné bude drahé. Niečo málo hodnotné bude lacné. Takže ten rozpor a dôvod, prečo cítime podráždenie, je, keď chceme niečo hodnotné zadarmo. To isté platí v živote. Keď si chceš vybudovať určitý spôsob myslenia, ak chceš vybudovať určitý životný štýl, ak chceš vybudovať osobnosť, vyžaduje si to úsilie v tvojom myslení. Život s vysokou hodnotou znamená vysoké úsilie. Ak si ochotný zaplatiť tú cenu, nie je problém, to je na tomto krásne. To je to, čo z toho robí slobodu. Pretože si v poriadku s tou cenou. Teraz sa však deje to, že chceme tú vysokú hodnotu. Chceme ten konkrétny životný štýl. Chceme ten konkrétny predmet. Chceme to konkrétne potešenie. Tak potom siahneme, ale nezaplatili sme za to cenu. Takže dostaneme všetky dôsledky toho, že sme si to nezaslúžili. A práve takéto negatívne dôsledky si nikto z nás nepraje. Preto zostávame neustále uväznení v tejto zamotanosti, v kolobehu samsáry, v nepokoji a v hlbokej frustrácii. Ale ak sa tak rozhodneš a vyberieš si
tvoje vedomé úsilie už vôbec nemusí byť v žiadnom vnútornom konflikte. Môžeš si užívať samotné úsilie a nakoniec si užiješ aj výsledky, ktoré s týmto úsilím prichádzajú. Ak to teda robíš týmto spôsobom, môže to byť príjemné už od začiatku. Ale inak, ak si to poriadne nepremyslíš a necháš sa len zlákať tým okamžitým potešením, možno sme si dôsledky nepremysleli a neskôr trpíme. Posledná otázka. Ako si môžeme uvedomiť, či sú naše vedomosti stabilné alebo nie? Toto je skvelá otázka, pretože ako vieme, či sú naše vedomosti polovičaté alebo úplné. Či sú premenené, či ide o úplnú múdrosť. Ako vieme, či nás nejaká voľba privedie k zapleteniu, alebo nás naopak privedie k slobode. Prvá vec je pochopiť definície toho, čo vlastne hľadáme. Takže hľadáme slobodu. Hľadáme šťastie. Čo teda sloboda naozaj znamená? Takže ak sa pozrieme na veci, ktoré hľadáme, keď ich definujeme, keď ideme trochu hlbšie. Kvôli čomu? Kvôli čomu? Akože ideme hlbšie do toho, čo vlastne sledujeme? Je to tak? Dá mi to, čo naozaj chcem, ak si vezmem pôžičku? Toto je to, čo by som musel urobiť. A toto je ten typ vecí, za ktorými by som musel stále utekať. A to mi prináša obmedzenia v živote. Takže keď ideme trochu hlbšie, kvôli čomu, dostaneme sa do bodu, kde vieme, čo hľadáme. To je tá jasnosť. Chcem byť nezávislý, užívať si akúkoľvek situáciu alebo okolnosť. Dobre, v poriadku, takže to je nezávislosť. Chcem byť šťastný, blažený, nie dočasne, ale trvalo. Dobre, keď je to jasné, začneš pracovať spätne, aby si to dosiahol, pretože teraz máš jasno v tom, čo chceš. Dostal si sa až nakoniec. Povieš si, vlastne toto chcem a potom začneš hľadať, dobre, čo sú tie veci, ktoré ma tam dostanú. A to prináša jasnosť. Takže prvá vec je jasnosť v tom, čo chceš, jasnosť v tom, čo musíš urobiť, aby si získal to, čo naozaj chceš. Treťou dôležitou vecou je to skutočne urobiť, pričom všetky tieto 3 kroky vyžadujú neustály rozvoj intelektu. Takže čo konkrétne teda robíme pre tento rozvoj nášho intelektu? A túto nedeľnú múdrosť viem, že mnohí z vás počúvajú v pondelok alebo počas týždňa. To nestačí. Musí to byť denne. Tieto prednášky sa v budúcnosti stanú viac miestom, kde môžete klásť svoje otázky, kde bude obsah, ktorý inšpiruje a udrží vás v pohybe. Ale potrebujeme štrukturované štúdium. Ideálne sú knihy. Alebo kurz Vedanta e-learning. Takže môžete buď čítať knihy, začínajúc knihou Pád ľudskej inteligencie, ktorú práve teraz študujeme, a existuje celý učebný plán 12 kníh. A povedal by som, choďte jednoducho knihu po knihe. Keď dokončíte Pád ľudskej inteligencie, ozvite sa nám, povieme vám, ktorá je ďalšia. Ale ak ste pripravení, ideálny je Vedanta e-learningový kurz od Swamiho Parthasarathieho, ktorý namiesto toho, aby ste boli s knihou sami a premýšľali nad ňou, spočíva v tom, že ste na prednáške nahranej s autorom a idete prednášku po prednáške. Spolu s jeho humorom, jeho vedením a otázkami ostatných študentov. Takže to by som odporúčil ako to najlepšie. To nájdete na webovej stránke vedantan.online. Tieto informácie tam nájdete. Ale ak ešte nie ste pripravení na knihu alebo e-learning a užívate si nedeľné Wisdom Sessions, poviem, že máme online celkom dosť týchto stretnutí. Začnite s prvou epizódou, pol hodiny denne a jednoducho pokračujte so štruktúrou. Pre tých, ktorí nie sú v skupine, kde zdieľame nahrávky a zhrnutia, je tu QR kód. Môžete si urobiť vlastné zhrnutie hodiny. Zhrnutie je úžasný spôsob, ako sa zamyslieť nad tým,
čo ste počuli, čo ste si vypočuli alebo prečítali. Zhrnutie je skvelý spôsob, ako sa zamyslieť. Môžete to využiť a na webovej stránke sú aj ďalšie možnosti. Ale povedal by som, usporiadajte a štrukturujte svoje denné učenie. Pol hodiny denne, hodinu. Fantastické, presne to robím každé ráno. Urobte si z toho svoj osobný čas na intelektuálny rozvoj. Zistíte, že budete mať jasnejšie v tom, čo chcete a potom budete vedieť, čo potrebujete urobiť. A čo je najdôležitejšie, budete mať dostatočne silný intelekt na to, aby ste urobili správnu vec v správnom čase. Cieľom je sloboda. Skutočným opakom tohto stavu je, ak chcete vedieť, ak vôbec nerozvíjate svoj intelekt, frustrácia. Ďakujem vám všetkým. Takže predtým, než sa rozlúčime, začali sme naše cesty a na tomto turné sú niektoré podujatia, ktoré sa konajú v nedeľu. Takže na týchto podujatiach, alebo v tie dni, keď máme podujatia, zverejníme odpovede na otázky, ktoré ste položili. Teraz, ako položiť otázku a zabezpečiť, aby sa objavila? V tomto chate bude zdieľaný odkaz, ale tiež v sekcii popisu. Na platforme, ktorú používate, choďte a odošlite svoju otázku. A počas nasledujúceho 1 alebo 2 mesiacov, keď nebudeme mať živé vysielanie, zverejníme odpovede na otázky, ktoré ste kládli. Takže vám naozaj veľmi pekne ďakujem všetkým a budem sa na vás tešiť opäť na budúce. Ešte raz vďaka. Ďakujem vám, ďakujem všetkým.